Vážení diváci, prajem vám príjemný sobotný večer tohto mesiaca, čo by teoreticky mal byť august. Čo znamená, že je opäť čas na ďalší diel zo seriálu Košického historického leta, ktoré sa poniesie v znamení 30-ročnej vojny a predstavíme vám v ňom takmer skutočný príbeh Košického pešieho regimentu, tak ako bol naverbovaný, ako bol vycvičený a ako zdechnul počas dramatického boja. Vzhľadom k tomu, že vám budem robiť počas tohto programu akéhosi tlmočníka a komentátora a hrdlo mám iba jedno, poprosil by som vás, aby ste sa tu takto trošku natlačili bližšie ku mne a moje hrdlo mi trochu ušetrili tak, aby ste vydržali aj do druhej časti, aby som ja vydržal do druhej časti predstavenia, kde vám neukážeme žiadny takmer skutočný príbeh, ale ukážeme vám naozaj skutočné a reálne vojenské taktiky z čias 30-ročnej vojny, aplikované na peší regiment, teda na nás. Peší sme preto, lebo nemáme kone a regiment sme preto, lebo sa to tak volalo. To, čo uvidíte teraz v prvej časti vystúpenia, je krátky prierez 30-ročnou vojnou v pohľade na jeden konkrétny peší pluk, tak ako bol naverbovaný, tak ako bol vycvičený, tak ako tento pluk trpel počas hladomorov a chorôb v tábore, ako medzi nimi dochádzalo k nezhodám a osobným vzťahom. To všetko uvidíte v priebehu najbližšej polhodiny. Chcel by som vás upozorniť, že toto je pohľad na vojakov, nie na šľachtu. Vojaci v čase 30-ročnej vojny boli zveri. Takže to, čo budeme predvádzať, nie je naša sprostota, je to náš takéto historické okienko, ktoré vám ponúkneme úplne zdarma. Neďakujte nám. Tým, že vám budem robiť toho tlmočníka, upozorním vás na niektoré body, tým, že budem vstupovať priamo do deja. Môj prvý vstup je teraz. Ako isto viete, vojská v čase 30-ročnej vojny boli prevažne vojská žoldnierské. To znamená, že vojaci boli za to, že bojovali platení. Raz boli platení lepšie, raz boli platení horšie. V každom prípade najprv si týchto vojakov museli velitelia naverbovať. Väčšinou, takmer vždy, verbovali vojakov na základe plukovného patentu. Veliteľ obdržal právo naverbovať vojakov. Rozposlal svojich podveliteľov, poddôstojníkov do im určenej oblasti s určenou hotovosťou a tí na daných miestach verbovali vojakov. Keď sa počty naplnili, vojská sa zozbierali na konkrétnom mieste a z tohto miesta sa odobrali na im určené miesto, kde prevzali zbrane, boli vystrojení, v zápäti vycvičení a za 10 dní pripravení na to tiahnuť do poľa. Preto prvú časť, ktorú vám predstavíme, prvý vstup formou živého obrazu, je verbovanie. Nevieme isto, či to takto vyzeralo, ale mohlo to vyzerať aj nejako takto. Poprosím našich verbovačov, Čil! Hej ľudia, ľudkovia! No kde ste kto? Čujte ľudkovia! Nesiem vám radosnú novinu. Košický regiment rozširuje svoje stavy a vy, áno, aj vy, máte jedinečnú príležitosť byť pri tom. Iba s nami si užijete radosti vojenského života. Krásne ženy. Lahodné víno. Žo? Priamo na ruku. A verní kamaráti už na vás čakajú. Kto sa cíti byť chlapom? Prípadne ho cíti kto si iný. Len nech sa ho podíde ku mne. Ku mne, kurník! Hej ty tam! Hej ty! Ty vyzeráš
Ty vyzeráš tak. Vyzeráš tak svetu, mladenček. Nože hýbaj sem. Toľko peňazí, čo ti ja ponúkam, si ešte v živote nevidel. Presne tak, ale ja ti ponúknem viac. Len poď sem. A odo mňa ešte aj prilbicu dostaneš a meč ostrý, ani britva. A odo mňa dostaneš deku na chladné noci a fľašu plnú... plnú. Len sa mi tuto popíš. Takto prr. Tu predsa verbujem ja pre košických arkebuzierov. Bam. Nie. Tu verbujem ja pre košických kirisníkov. Tak sa mi zdá, že ma chceš ošmeknúť o môjho vojaka. Nie. To ty ma chceš ošmeknúť o môjho vojaka. Tak to vyzerá, že sa chceme ošmeknúť navzájom. Vyzerá to tak. Ako chceš. Vyriešime to teda ako chlapi. Co? Johnny. Že ty tak, hej. Ja mám tu veľkú kameru. Tak poď. Prísť daj dole. Trebalo mu natočiť. Prepichnutý a tak počujem. Ja nemôžem. Špina! Na
ľudkovia! Košický peší regiment rozširuje svoje stavy a vy, áno aj vy, máte jedinečnú možnosť byť pri tom. Len s nami zažijete tie pravé radosti a slasti vojenského života. Krásne ženy, lahodné víno, žolt priamo na ruku a verní kamaráti už na vás čakajú. Tak ak sa cítite byť chlapmi, v prípade, že vás cíti niekto iný, len smelo podíďte ku mne. Hej, vy dvaja. Vyzeráte tak... Svetu? tak... Rozbito, ale... No, ku mne. A koľkože regiment ponúka? Toľko? A ja chcem. Nuž teda, sme tvoj. Chlapi, máte vy ale šťastie. Nie len, že si zarobíte, ja z vás rovno kaprálov urobím. No nie. No áno, aj tak iných nemám. Tak to už. No ale nesedím, verbujem, je to tu samý idiot, tu niekoho určite naverbujem. Teda naverbujeme, chlapi, verbujem, poďme. Na čo vás platím? Počuli ste? Najmudrejšieho človeka na svete. Tak, ľudia, hláste sa! Lahodné víno. Ako sa voláš? A kamaráti. Veľa peňazí. Poďte. Veľa jedla. Ja sa hlasím. Irš? Ja som tiež Irš. Áno. Tiež Irš? Poďte, pikanieri. Irš? Tiež si Irš? Poď. Jak sa voláš? Irš? Ďalší. A ty, Zelenom? Irš? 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 Ešte niekto? Čau, ty si Irš? Aj takto nejako mohlo vyzerať verbovanie v čase 30-ročnej vojny. Verbujete a už ste zverbovaní.